Takže... Ja volám z Krákovej ulice, napadli ma metre nejakí ľudia. A z tej ulice? Z Krákovej ulice, volám, počkajte. Rozbili mi ústa a nos a neviem, prečo mám na metre ma napadli. Aká problémka, či som popisný tam nie jeden. Ešte raz? Či som popisný nejaký týka pravý ulice, máte školu. Valentínska, staré miesto, práva 1. To je na prvom, ale len... No Valentínska, Cestínska, na prvom je chodí. Valentínska 1, práva. Valentínska, práva. Jak sa menujete? Prosím? Jak sa menujete? Oleg Makara. Oleg Makara? Áno. Ste zranili nejak? Som. Mám rozbité ústa a ústa. Zuby. Mám rozbitý ústa a zuby. Neznáte, kedy som to udial, jo? Mám ich ako všetkých. Ale neznáte je? Ne, zmete. Dobře, tak tam počkejte, ak ste přijete. Jo? Riders on the storm, riders on the storm. Into this house we're born, into this world we're thrown. Like a dog without a bone, an actor out alone. Riders on the storm. There's a killer on the road. His brain is squirming like a toad. Take a long holiday. Nedávno obleteli celú planétu, možno až na mesiac sa to dostalo. Slávna bitka, súboj Donalda Trumpa s... Budem ja používať už len slovo Donald, pretože Trump je v našom projekte všeobecnejšie slovo. Je to šanca, je to tromf. A pojem tromf bol už aj predtým, než prišiel Donald Trump. A navyše podľa určitých neoverných správ sa jeho rodina prvotne volali Trump, takže nie Trump. Trump je slovo, preto v záslebe je to tromf, kazír po rusky, je to šanca, je to farba, je to výhoda, není to žiaden joker, je to širší jav, preto Trump je vyhradený pre nás všetkých. Všetci máme šancu a Trump, ale o tom neskôr. Teda tento Donald symbolizuje Donalda a keby vyhral voľby americké Joe Biden, bol by tu Biden. Joe Biden. Teda vrátim sa späť k tomu slávnej bitke, alebo súboju. Vidíte, to je slovo. Súboj, bitka, slovo. To je o tej nepresnosti slova, ako sa môžu slova všelijak naplňať. To je slova a slova a slova a každý si ich naplňa svojimi. Čiže to, čo sme videli údajne, priamy prenos, musíme už tak povedať v dnešnej dobe, podľa mňa tiež nebola až taká náhoda, pretože ja si myslím, to je moja teória, že Zelenskému a Trumpovi niekto povedal, alebo čo zavčasu im nedošlo k tomu, že
zrejme by bolo veľmi nevhodné, všetky zmluvy sú vlastne vypovedateľné, všetky zmluvy sú dočasné, však to už vieme, ako Napoleon povedal, že zmluvy sú na to, aby sa porušovali, ale niekto zrejme rozumný povedal, že by nebolo až tak veľmi rozumné, ak by zmluvu o využití nerastného bohatstva, všimnite si, tiež pekná formulácia, podpísal ruský žid. Vystreelilci sa odohrali veľmi rýchlo. Ochrankári naložili pána premiéra do auta, odviezli